Bo premiéra za Hradec proti Ludogorci Razgrad, vítězná. Poprosím tě nejprve o tvůj pohled na utkání. Tak vedeli sme, že to bude ťažký súper a ťažký zápas aj v tomto teple, ale myslím si, že sme si dali záležať, dobre sme sa pripravili a aj tou rozdielnou záťažou myslím si, že sme prispeli k dobrému výkonu a myslím, že tá 0 vzadu teší. Mali sme tam aj šance, takže myslím si, že mohlo to skončiť možno aj viac ako 2-0, ale myslím si, že je to veľmi dobrý materiál pre nás a pre ďalšie utkání. První branku střelil Tomáš Petrášek svým klasickým způsobem a pak se prosadil ty a nechám už na tobě, abys popsal, jak se ta situace se běhla. Tak v podstate, viem, že sa to otáčalo cez mňa a mal som tam prostor a až moc prostorom predo mňou, tak som si řekl, že to skúsim a vyšlo to. Takže to je češnička na torde, ale myslím si, že ten gól patrí celému týmu, lebo pracovali sme od defenzívy, od prvního hráča, myslím, že skvěle a myslím si, že to víťazstvo nám záleží práve. Premiéra, první gól, myslím, že jsi měl i na paži kapitánskou pásku chvilku, tak už víš, kolik tě to bude stát. Nevím, ale možná ani nechci vedieť, ale viem, že mi to chalani zrátajú, ale ja som len rád. Som veľmi šťastný tu, aj za tých 5 dní, čo som tady a chalani ma prijali aj toto sústredenie. Myslím si, že padlo vhod, že sme spolu non-stop, takže som veľmi rád a kľudne prísme do kasy v hociakú sumu. Jak si rozumíš se spoluhráči v obraně, protože dneska to vypadalo, že jste vlastně sehraní. Vypadalo, ale boli tam miesta, ktoré môžeme ešte odstrániť, ale myslím si, že keď hráte medzi takými skúsenými borcami, ako je Čihy či Petras, tak myslím si, že to o to ľahšie je to pre vás, či už ten prvý zápas alebo ďalší. Takže ja som veľmi rád, že môžem vedľa nich hrať a byť aj na tréninku s nimi a niečo sa naučiť. A jaké byly podmínky utkání? Protože ty si odehrál celý zápas, pořád velké vedro, přitom jste vlastně pořád v té náročné fázi přípravy. Tak áno, viem, že väčšina hráčov mala rozdielnú záťaž, na to dneska vyšlo 90 minút, ale myslím, že som sa popasoval s tým priaznivo, aj keď na konci už bola únava, hlavne z toho tepla, ale tak tie podmienky boli ťažšie pre obidve mužstva, takže na to sa nemôžeme vyhovárať. A sme vlastne v príprave, takže aj tieto utkání patrí na to, aby sme tú kondíciu získali. Kubo, díky moc, ať se takhle daří dál. Ďakujem.